Takže čau ľudia, my sme Gameplayers a vítam vás u nového videa. Prepáčte, som trošku chorý. A dneska bude návod, ako si stiahnuť cirkul hru zdarma, takže pôjdete na Google Play a dáte Mobogenie a Light a vypíše vám to tam, keď si budete niečo si update, kliknete OK na to, bude sa vám to začínať stiahovať. No a potom, keď máte to Mobogenie, no tak pôjdete na to Mobogenie, samozrejme, zrejme. A tu dáte napríklad, že ja neviem, nejakú platenú hru. Dáme tam Minecraft. Tak, teraz počkajte, mne sa to teraz laglo. Pardon. No napríklad vidíte. Ajde. Minecraft Pocket Edition. Prepačte. Dáte Minecraft Pocket Edition. Vidíte, že to je free. A si sa aj presvedčili, tak máme veľa apiek. STR Pro vidíte, SCR Pro, tu máme všetky rekordéry, Worms 3 full game, dáte takto, áno, teraz dáte back, teraz tam napíšete Worms. Vidíte, free. Pardon. Môžete vidieť, že je to zdarma a žiadny survey za to netreba. A máme tu aj hociaké. A vidíte, stiahuje sa nám to, nič na to nepotrebujete. Takže ja sa s vami lúčim a bim.